Jau. Aha. Je. Čo to? Michal! Áno, je to tak, Rišo sa nevie rozhodnúť pre ktorý vrak. Ja by som kúpil oba, no nechám tak. Lepšie ako platiť vlak, nak sa rozhodne správne ako král, aby mohol vyskúsať nom vikinky na nál. Miro napraví si hľadá, preteky so smrtkou zdúfam necháva. Ja sa smejem, keď zvonku leje, lebo bokom keď idem, tak ma to hreje. Plyn na zemi kopnutá spojka, kolesa pišťa, bokom to letí a mne len vlasy švišťa. Palové poloje piči ako v najar sneh, zemu rozjebalo hlavný remen. Z vody urobili papa a teraz Palko beha ako vrana. Preto ten si vodicak zraba, co iné kokotovi ostáva. Mato a jej ogol sú krasa, vyzerá v nom ako Mufasa. Frank ten zas jablka v Taliansku zbiera, aby ma